Prvá myšlienka je, čo ma napadla, je, že Fico musí teda toto jeho umieračik istým spôsobom proste, pretože to, čo všetko robil proste preto, aby vyhral, aby dostal minimálne 35, tak mu to Slovensko povedalo proste, chod s celými svojimi, proste aj zo svojou vládou do čerta v princípe. Druhá vec, čo tam je úplne evidentné, je, že tak toto je vzbúra proti všetkým tradičným stranám. Aj ideologická vzbúra, aj nejaká taká mentálna, tí Slováci, to je, musím povedať, že som dosť v šoku. Vždy bolo tak, že Slováci mali akoby radi nejaké nové, nesystémové strany. V každej voľby to tak bolo. Od SOP, Šustrovej, proste vždy bola nejaká nová strana. Ale že toľko a tak absurdné, ako je teda Kotleba a Boris Kolár, a to, že no, toto je, to znamená, že tí Slováci sa proste vzbúrili proti celému establishmentu, to je úplne evidentné.